Profesionálne skákacie topánky. Keď si ich objednávate, tak odchádza objednávka priamo z talianska spoločnosti, kde vyrábajú tieto topánky. A preto teraz vám ukážem, ako tie topánky vyzerajú a ako vám prichádza balík. Vy si na stránke spoločnosti zadávate objednávku a tam máte možnosť vybrať si z rôznych tuhostí takýchto oblúkov. Je veľmi dôležité, aby ste si správne zadali tie kilogramy. Sú tam 4 tuhosti. Topánka vám príde v takejto podobe. K tomu vám firma ešte pribalí. Sú tieto modré pružiny, ktoré si môžete do tých topánok namontovať, pokiaľ máte taký pocit, že tie topánky príliš pružia alebo sa necítite v nich komfortne a potrebujete väčšiu tvrdosť. Vždy, keď beháte, tak odporúčam, aby ste si namontovali tieto pružiny určite do týchto topánok. Táto pružina vám dodá k tým topánkám napríklad ďalších plus 10 kg. Všetko si jednoducho môžete doobjednávať, či už sú to náhradné diely. Takto vám odchádza potom balík topánky. Dostanete k tomu inštrukcie. Je to síce v talianštine alebo v angličtine, ale tí, ktorí ste jazykovo zdatní, tak si určite poradíte a v takéto krásnej krabici. Balík vám odchádza, ako náhle zadáte objednávku a uhradíte topánky. Väčšia to trvá 3-4 pracovné dní, kým vám príde balík.